tvárite, ako keby ste o tom nevedeli, veď vy to celé organizujete, nie? No vidíš, a ja o tom nič neviem. A jasné, že to má byť predstavenie. Ako je mám oznámiť ešte k tomu citlivo, že ja ju nejdem požiadať do ruku? No, neviem, či sa takéto niečo dá citlivo oznámiť. Ja si myslím, že by si to normálne mal povedať na rovinu. Akože to bolo nedorozumie. Už to ide. Mohli by ste proste zavolať na produkciu, že máme málo hlások a samohlások a spoluhlások? Minuli sa nám. Nech objednajú tak za vagón. A ty by si chcela, aby som ťa v takejto atmosfére požiadal o ruku? Alebo tam pobehoval ten sprašený Durán, ktorému nevybuchol ohňostroj. To je jedno. A tá kapela, aký čudný pochod hrala. Huh? A ja som mal celé oslintané temeno, pretože za mnou stála tá uslintaná poštárka s trúbou. Áno. A takto, moja zlata, sa ťa opýtam. Prečo by som mal požiadať ruku o ženu? Ale ty mi rozumieš. Ak chceš založiť politickú stranu, musíš na ministerstve vnútra odovzdať 4 veci. Poprvé, podpisy občanov, ktorí súhlasia s tým, aby tvoja strana vznikla. Po druhé, stanovy. Po tretie, poplatok 663 eur aj 50 centov. A po štvrté... Centrov. Ale som pozeral Lígu majstrov. Ide o to, že ak chceš... Teraz som sa ešte ani na neho nekúkal. No, ale si sa, tak, lebo keď sa takto otočíš a robíš, tak to nevidím. Dobre, nebudem, budem zbrať na kikuš. No poďte, chlapci, lebo je na mne skriňa. Ty si na ňu položil ruku? Ale tak v žiadnom prípade, matka. Bola to nešťastná náhoda. B. Tak čo urobím? Ešte nová klapka? Ale a to, viete, to bolo čisté, jak slovo Božie, tam ste mohli... Ale do... Chlapci, ja neviem, akože mi to zostane v ruke, ja s tým nemám čo robiť. Ale však to už hovoríme 10-krát, ako ja tomu nerozumiem. Ak to zase nebude niečo protiturecké, tak môžeš. Je to po anglicky. A po anglicky a prečo? Zle som zišiel z poschodoch, čo? Nie, dobre, ďakujem. Si v pohode?